Takže čaute, dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska si ideme urobiť na Robloxu proste YouTube kanál, ale neviem, jak to robíme. Ja to natáčam na mobilách, mám žiadnu kameru, že ja si posielam takto, proste si to musím odložiť nejak, musím natáčať. Zblížim to. To budeme držať. Tak, asi mám nápad z tohto asi. Počkajte, to nevidíte, to je zblízka. To perím si zhodnúť. Tak. Vidíte to? Dobre. Keď sa to vyplo, tak si to pozerám. Si držať, aby to bolo presne. Ne? Tak. Vidíte to len trochu, že? Neviem. Tak, asi to spravím.